Vítajte na Lesnej ulici v Stupave, kde vám predstavujeme novostavbu 5-izbového rodinného domu s úžitkovou plochou až 180 m2 na veľkorysom pozemku. Otvorený denný priestor spája kuchyňu s jedálňou a obývacou izbou, pričom plynule nadväzuje na terasu a záhradu cez veľkoformátové presklenia plné svetla. 4 samostatné spálne vrátane hlavnej spálne so šatníkom ponúkajú tiché zázemie pre prácu z domu aj nerušený odpočinok celej rodiny. Dve kúpeľne sú vybavené vaňou aj sprchovacím kútom, pričom čisté línie doplňajú oddelené toalety a praktická technická miestnosť. Novostavba z roku 2026 integruje bezúdržbové stropné chladenie a kúrenie Univenta s tepelným čerpadlom, energetická trieda A+++. Pokojná lokalita v blízkosti rybárstva a zastávky integrovanej dopravy spája súkromie prírody s rýchlym napojením na diaľnicu do Bratislavy. Tento moderný dom spája technologickú efektivitu s nadštandardným priestorom. Pre dohodnutie obhliadky ma neváhajte kontaktovať a dohodneme si osobný termín.